Nazdar kamaráti, takže dneska sa vyberám na výpravu. Žena ma vyhodila z domu. Idem do lesíka trošku. Do Zaobice. Na Dulisberg teda. Idem poopekať. Trošku si užiť noc. A uvidíme, možno aj nejaké časozbery natočím nočné. Som zvedavý, že na to moje miesto, jak to je ďaleko, keď pôjdem z domu pešo. Takže máme si tam turistika. Go. A uvidíme. No, keď nepoznáte Ľubicu, tak toto je Ľubica, morový stop v Ľubici. Tu je evanjelický kostol za stromami. Ľubica je taká menšia dedina, no menšia, väčšia dedina. Je tu veľká obec, ktorá by počtom obyvateľov kľudne mohla byť aj mesto, 4,5 tisíc zhruba. A dosť veľa karpatských Nemcov tu v minulosti bolo. Také germánske osídlenie tu bolo. Ale po druhej svetovej vojne, jak išiel ruský front, jak postupoval, tak utekali všetci. No a sa tu nasťahovali ľudia spoza Magúry, väčšinou Frankov a Ostúrňa. Takže sa tu trošku zmenilo. Takisto tu je hasičská zbrojnica, obecná polícia, to chvíľu aj robil. Tu je gréko-katolícky kostol, tu máme fitko, taká celkom zaujímavá obec a tam vzadu na ten kopec idem. No, zavibrovali mi hodinky. Kilometr za mnou. Práve sa dostávam von z intravilánnej obce. Tam je Dulisberg. Dole Ľubica. No uvidíme ešte koľko to je na moje miesto. Dulisberg, to je vlastne ten starý nemecký názov. Tým, že ľubické obyvateľstvo bolo niekedy zväčša nemecké. Tak tu sú také názvy časti obce, jak Handwerk, Kacvink, ja som napríklad z Kacvinku, Kirperk a tak ďalej, Obring. Ja som taký polovičar, lebo starých rodičov mám. Jednu polovicu z Kežmarku. Ja som tiež býval niekedy v Kežmarku. Ale teraz momentálne v Ľubici, takže som taký polovičár. No a tu je vlastne cesta na Dulisberg. Ono to je taká krížová cesta, Svetojakubská. A chodia tu aj ľudia na púť. Neviem, čo to tu za pochody sú. Nejakého cirkevného charakteru. No a tu sa dostávame trošku do kopca. A za mnou Ľubica, v pozadí vysoké Tatry, Kežmarok. Tak nejak to tu vyzerá. No a tým, že je to ako keby putnické miesto, táto krížová Svetojakubská cesta, tak tu sú každých pár metrov kríže, také sväté obrázky, lavičky. Chodia tu aj starší ľudia, takže aby si mohli oddychnúť po ceste. No, už celkom pekný výhľad na Ľubicu, na Kežmarok, v pozadí Tatry. No a tu hore na Dulisbergu takéto krásne 3 kríže aj so sochami. No
Tak toto z hora vyzerá z Dulisbergu. No a tu niekde na okraji tohto borovicového lesa sa utaborím. 27 km 32 minút. Takže z domu pol hodinka zhruba. Dajme tomu 40 minút, kým sa rozložím. Ale chvíľočka a pekná príroda, no. Tak sa teším, uvidíme, čo bude v noci. No, takže tak 40 minút. Takže tu na kraji lesa zostanem, tuto vyzerá sympaticky. Pekné miesto, no musím ešte drevo dajaké pozháňať, ale tu dačo je. Takže paráda. Vybavu mám parádnu, 20 kg rúbsak. Šekerka, všetko je. Glock 78. No to bude paradička dneska. Počasie teple, super bude. No takže už si chystám nejaké drevko na ohník. Stánik som si rozložil trošku ďalej, že ho neprepálim. A to pekný výhľad. No takže základná vec na urobenie ohňa je mať prichystané suché drevo, jemnúčké, potom trošku hrubšie, že by človek mal čo prikladať, keď to rozdeláva. No a slnko už zapadlo za Tatričky. A ja už som si tu spekol 2 špekačky, kým som hádzal nožik. Tam je ich pripeklo, kúrňa. Wow! Boha! Paráda.
Neviem, či je to počuť, jak zjapa. To je srnec alebo čo. A jeden cez druhého sa prekrikujú. Tá co si spíti. Ty vole, tretí. To je iná partia. Bude to pěkné, fajné a pěkné, až to se mnou definitivně sekne. Pána, to bola kratučká noc. Neviem, či už o tretej nebolo svítanie. Oheň mi zhasol. Dačo som pospal nejaké 2 hodinky. Idem ešte driemať. Ale tá hreba bola super. A ešte popálim všetko drevo, čo tu mám. Zajac tu na mňa čumí. Hop, hop, hop. Žiadny kúsok. Štvrtá 5. Ešte váham trošku. No, takže ja som zhruba zbalený. Všetko tu je pekne popratané do čista. Ty kokos, no nezačína pršať. Utekam domov. Najvyšší čas. Vycikam sa do ohňa, vylejem zbytok vody do ohňa a dážď to ukončí za mňa všetko. Paráda. Utekám do lesánky, kuky a bez prestávky tvoju lásku vysokú, tatranskú, prvú. No jo, tak jdem domů, už je pomaly prestáva pršať, už len kropy. Takže tak, celkom sranda to bola dneska.